Som hlas školy, ktorá tu stojí už 70 rokov. Chodilo sem mnoho detí a učili tu mnohí učitelia a učiteľky. Navonok sa možno mením, no niečo ostáva stále rovnaké. Ja som veľmi rád, že tá láska k deťom sa prejavuje na tejto škole. Tu sme zacítili, že je tu to ľudské, že je to tu materské, lebo škola základná, to je už tá naozajstná hra života, hra na život. A tam tá učiteľ musí nahrádzať aj rodičia. Toľko našich bývalých absolventov, ktorých si aj ja pamätám, som tu dnes stretla. A sú z nich naozaj krásni ľudia a máme z nich všetci veľkú radosť. To sú tí, ktorí budú rozhodovať o našich zajtrajškoch. Prečo sa naša škola volá doktora Milana Hodžu? Kto to vlastne bol? Milan Hodža bol v prvom rade človek, ktorý videl budúcnosť. Videl ju vo vzdelaných mladých ľuďoch a v spolupráci medzi celými národmi. Nikdy však nezabudal na to, čo je len a len naše. Naše tradície a naša jedinečnosť. V spolupráci sa máme učiť tolerancii k iným, ale zároveň chrániť a rozvíjať to, čo je nám vlastné. Práve to by sa mali naučiť žiaci v každej škole. Dokázať spolupracovať, ale zároveň si udržať svoju vlastnú tvár. Pred 10 rokmi, keď odtiaľto odchádzali naši deviatáci, sme poprvýkrát našli na obkladačkách nápisy Odkazy vďaky. Stal sa z toho každoročný milý zvyk. Štúdium to je dneska perspektíva nás, Slovákov. Vzdelaní ľudia sa presadia všade vo svete. A ja verím, že ste to práve vy, ktorí svojim vzdelaním a svojou usilovnosťou vo svete prerazíte. Once upon a time, there was a sweet little girl. Guten Tag, Rotkäppchen. Bien, merci, Lou. Это ты моя любимая внучка. Als ik die met ze huren kan. And tried to run away, the stones were so heavy. Daždi búrke kráčaš sám. Od malička maličkého, zo srdiečka úprimného. Dol chodníčkom ľudia Uvedomila som si, že robím dobrý skutok. Navaril som jej čaj, poprikrýval som ju. Lekár povedal, že sme pani veľmi pomohli. Bolo nám trochu ľúto, že okolo prešlo veľa ľudí, ktorí sa ani nezastavili. No najsilnejší a najkrajší zážitok nás však čakal až na mieste, kde sme hračky odovzdávali. Aj teraz sa chystáme navštíviť domov dôchodcov na Podjavorinskej ulici. Niektorým od dojatia hrdlo sťahuje, iní od prekvapenia nevedia slovo povedať. Tak, ako sa začalo hodnotami, ktorými sa nesie táto škola, myslím si, ak by som mala školopovinné dieťa, tak určite by som vychádzala z vecí, ktoré škola deklaruje. A tie ciele, ktoré mňa prioritne zaujímali, boli tie, ktoré boli orientované alebo sú orientované práve na žiaka. Prvá vec, ktorá ma napadla, vybrať všetky správy a každá správa bola hodnotená na veľmi dobrej úrovni z pohľadu štátnej školskej inšpekcie. Som hlas školy, ktorá tu stojí už 70 rokov. Navonok sa možno mením, no niečo ostáva stále rovnaké. Sú to hodnoty.
Tie pretrvávajú a dúfam, že si ich vo svojich srdciach odnášajú aj tí, ktorí moje brány opúšťajú.